Čaute ľudia, dneska vás vítam v novom videu a dnes ideme hrať Five Nights at Freddy's 1. Pokračovanie jednotky, teraz to bude dvojka, ideme druhú noc. Hneď sa do toho vrhneme, ja sa nebojím. Trocha sa bojím. Tak, dobre. Dobre, sú tu Freddyskovia. A máme tu toho Freddyho. To Freddy. Dobre. A ja tu nechcem mať spoločnosť. No, kde to už ukazuje, kde to môžem dať preč? Haló? Nechcem ťa, otrava. Ježiš, už sa hneď do toho vrhli. Musím dnes kontrolovať aj toho Foxyho, lebo aj Foxy bude chodievať. Takže toto bude ťažšie oveľa. Foxy je tu, chilluje si tam. Oh, sorry, out there. Čak ťa tam vidím. Tuto si. Chcel by som, aby už chodieval aj Freddy. Ale to ma neprekvapuje. Chica a Bunny preč, tu je Bunny. Ja si budem chillovať, musím pozerať aj na Foxy. Musím pozerať aj na Chiku, Chika. No, ty tam zostaneš, Bunny. Ja tu si Bunny. Chika už tu není, tu je Chika. Foxy tu stále je, Freddy, dobré. Jež. Prečo nemôžem? Haló? Prečo nemôžem? Hej, to čo? Čak ste to videli? Nie? To nechápem. Napíšte mi do komentárov, čo som spravil za chybu. Lebo toto čo má byť? Dobre, ideme pokračovať ideme. Pod tým nechcem. Dobre. Pokračovanie. A teraz už musíme vyhrať, konečne. Musíme už vyhrať. No. Tu bude trocha ťažšie, takže Foxy ešte nejde. To je dobre. Teraz musím viacej kontrolovať. Keď už bude tuto keď bude Foxy, alebo tak vtedy už musím kontrolovať, či tu už není, lebo on strašný. No, na Foxyho sa pozrieme. Foxy ešte nejde, on sa chilluje ešte. Tu sa nehýbe, nikto sa nehýbe. No, už sa hýbu. Pirátko. Foxy, no. Tu je. Ne, kde je? Kde je tá Chica? Tu je Bunny. Chica ešte tu. Chica, iba Bunny sa posunul zatiaľ. To bude ťažko trocha. Foxy. No, zatiaľ nejdeš. Ja, ešte si to môžem chillovať. Môžem chillovať koľko chcem. Foxy. Ty zatiaľ nejdeš. Tu jak rýchlo išiel preč? Tu je. No čau. Budem ťa sledovať. No, ty sa do toho hneď vrhneš. Už ide. It's me. To čo je? Si tu, Bunny. Sa ide. Sa bojím. Ukáž. Tam je Bunny. Nebudem sa báť. Nebojím sa stále.
Bo chcem vyhrať už tú druhú noc. Pôjdeme na tretí. Bunny. Že ma teraz naplašíš. Ja som dostal skoro infarkt predtým, že ja som nevedel zatvoriť dvere. Ježiši. Už tu není Bunny. Zas tam chilluje Bunny. Ja som ti nehovoril, už ide pre Chica. Chica je tu. Bunny je tu. Dobre, zatiaľ to máme všetko pod kontrolou. No. Bunny, sem Chica, tuto. Foxy ešte nejde tak to je dobré. Ešte nedáva príznaky, aby išiel. Tuto sú všetci animatronici. Bum. No. Ne, prečo zase neviem? No, prečo zase neviem? What the hell? Prečo zase? Prečo sa to musí diať? Ne. Prečo? Ja musím počkať, keď odíde. Bunny príde. Ne. Ja to ne... Daj ho preč. Ja nechcem ísť preč. Ne. Ja nechcem ísť preč. Ne. Bojím. Ne. Druhýkrát nechcem zobrať. Ja to musím zavrieť. Ja to musím... Ten zvuk. Ne. Ja nechcem zavrieť. Ne. Keď pôjdem do kamery, tak ma zabije. Musím počkať. Musím vyčakať. Odvážne. Musím čakať len na Chiku. Bunny asi po mne je to, keď pôjdem do kamery, ale musím chillovať, keď prídem. Ale Foxy keby prišiel, lebo vychodil len túto, to je veľký problém, ktorý musím len čakať, že keď nepríde Foxy alebo Chica. To je jediné. Bunny ho máme pod kontrolou, Foxy teraz mám problém na Foxy, lebo Foxy keď príde, tak pred ním sa nedá schovať tuto na týchto dverách, tak vtedy príde. A tie mám otvorené, neviem ich zatvoriť, lebo on nejako pokazil tie dvere, ten Bunny. To neviem zatvárať. Ja sa bojím, nie. Ja nechcem zomrieť, že pridávam ešte. Ne. Nesmiem zomrieť. 40% na chvíľu to je v pohode. Ale ten Bunny tam čaká, chilluje tam. Čaká, že keď idem do kamery naplaší ma. Ľudia, napíšte mi do komentárov, že či sa mám pozrieť do tej kamery na budúcej, keď sa to dostane, alebo mám čakať ako teraz. Napíšte to, Ten Foxy, jak som hovoril, išiel teraz. To je dosť ťažké. Foxy. Ty si ma naplašil teraz. Tak. Na budúce určite dohrajeme už pokračovanie dvojky. Alebo napíšte do komentárov, že či mám pokračovať s Five Nights at Freddy's. Napíšte do komentárov. A že či mám, alebo ešte napíšte do komentárov, či mám začať dvojku natáčať.
dvojku. Lebo za chvíľu už budem mať dvojku, tak napíšte do komentárov. Uvidím, koľko budem mať komentárov. A všetko si prečítam, nebojte sa.